Ešte. Ty to kameruješ? No čo, Bart? Páči sa ti mrdanica? Zase by si čo? Keď mu dám rameno, tak on vyskočí až na mňa, čo? No boha! Bart, už nemrdaj toľko. Noha, Bart, noha. No noha! A nohu nechce. Chceš čo, Bart, iba ruku chceš? Zase tíska. Pozri, ako tíska. Radovánky s obsom, hej. Koniec. No, nič nebude mať.